Čau Damian. Čau. Kam ideš? Obliekam sa, na motorku idem. Ideš na motorku? A sa rozcvičuješ? Áno. Takže čaute. Čaute. Dneska máme koľkatý? 4. deň? Áno. Dneska je štvrtok 18. júla. A ideme momentálne si zajazdiť. A ideme trasa Čertižné, Jasliska a smerom do Poľska. Takže veľmi sa tešíme, dúfam, že bude parádny deň, minimálne taký ako včera. Po ceste sa ešte zastavíme na návštevu u našej tety, aby sme ju troška potešili, tetu Milku a uja Ivana. Čau Damian, kde si? Čertižné, áno. Jaký Havko sem prišiel, aha. Vidíš? Jaký Havko nás prekvapil. To bude asi bačak, čo tu pasie kravy. Serus. No, tu sa pasú kravy. Zase krásna príroda. Takže momentálne sa nachádzame v obci Čertižné. To je asi 3-4 km od Habúry, kde sme včera jazdili, kde sme včera boli. Dneska aj pôjdeme ďalej a pôjdeme sa pozrieť do Poľska na tzv. Jasliska. Takže Damino, štartujeme, ideme, dobre? To je paráda, toto sa už dneska nevidí. Ale ešte som chcel povedať, tuto ako sme prišli odtiaľto a tuto sme sa točili, tak to je vlastne taká tzv. Točňa a tuto sa točia autobusy, ktoré prichádzajú do smeru Medzelavurec, lebo toto je vlastne koniec, tuto sa už nedostanete nikde. To je vlastne posledná obec, posledná dedina na Slovensku. Ale prepnem kameru a vlastne tadiaľto sa ide do toho Poľska na tie spomínané Jasliska. Mala by tu byť krásna cesta, poviem pravdu, tuto som nebol asi 25 rokov, ale ešte môžem pozrieť, čo je to tu písané, jak je vidno. Čertižné, vidíte, koniec obce, Čertižné stred a Čertižské sedlo Čeremecha, to až tak nepoznám. Dobre, takže sadáme Damino a ideme už naozaj, dobre?
Damino, vieš, kde sme? Na hranici Práve si prekročil svojou nohou slovensko-poľskú hranicu, takže už sme v Poľsku. Hranica pánstva, Poľsko, Jasliská. Pozri sa, aké pekné, krásne. Wow, vybudované. No, môžeš sa tam postaviť a odfotím. Pôjdeme ďalej. Wow, a tam v ďalke niečo vidím. Tuto? Wow, no uvidíme, sám som zvedavý. Aj sa celkom teším. Takže sme akurát v Poľsku, v Jasliskách. Prvýkrát v živote som tu, veľmi akože krásna dedina, krásne okolité kopce, krásna príroda. Toto je asi nejaká autobusová zastávka. Krása. Paráda. Tam pôjdeme sadnúť do tej budky. Krásny voz. Čo to je, nejaké múzeum? Dzień dobry, panie. Dobrý. Dzień dobry. Čo tu predávajete? Kukuricu. Kukuricu? Vy predávajete kukuricu? Tak sme na takom rinku, trhu. A vyzerá to tak, že tu budeme asi predávať kukuricu. Veľmi dobrá kukurica. Kedy si to stihol navariť? Kto ti to navaril? Tatino. Tatino. Takže tu sme na takom trhu. Nikde nikoho. Iba jediný Damian tu predáva kukuricu. Prešli sme do takých iných jaslisk. A tuto čítam, že z tejto mojej strany, ak to je obratené opačne, doľava je Tilava, doprava je Komanča. V podstate poznám obidve tie mesta. Komanča to je vlastne, sme kedysi chodevali cez Palotu. Už si to moc nepamätám, už to bolo dávno, nejakých 25 rokov. Tilavu poznám veľmi dobre, tam som chodeval autom. Keď som sa pozeral hore na tom rinku, na tom trhu, kde Damian predával kukuricu, tak tam som videl na tej mape bod, kde sme a vlastne kde je tá Tilava, kde je Komanča. Osobne by som sa nebál akože pustiť sa na tú Komanču, ale priznám sa, že
neviem vôbec, že kam by som tam potom na štvorkolke vyšiel. Tuto je vlastne tá križovatka. Keby som bol autom, je to iné, ale na štvorkolke neviem, no. Hore tam vidím nejakú vežičku. Neviem, či to je kostolík, alebo... Troška to zblížim, alebo to je kaplnka. Ak som hovoril, kebyže idem autom, nemám problém, ale keďže sme na štvorkolke, tak sa asi vrátime naspäť. Aj tak si myslím, že sme videli celkom dosť, Damian. Čo na to povieš? No? Videl si dosť? No áno, videl som. Parádny výletik, čo? To je pekné. Parádny výletik. Ako mne sa páčia tie staršie domčeky, páči sa mi tu príroda. Aj mne. A celkovo, ja neviem, to je krása, hovorím ešte raz krása. Na to, že sme, ja neviem, odhadom 5-7 kilometrov od hranice, alebo od Čertižného 10 kilometrov. Je úplne iný svet, krásny svet. Strašné. Strašné čo, Damian? Strašné krásne. Strašne krásny svet. Nádhera. Nádhera. Kam sme sa mi dostali? Nádhera. Nádhera. Pozor, aby ti to nespadlo na ruky. Kde sme sa dostali, Damino? Až do... K tejto kaplnke. My sme sa dostali k tejto kaplnke, čo som ju zväčšoval na videu, že čo to tam v diaľke je? Nejaká vežička, alebo čo to je len... Bohužiaľ sme netrafili, tak sme vyšli niekde tuto. Tak sme sa museli naspäť vrátiť. Ja som hovoril. Tak, cez celé. A potom tuto prepnem. A potom vlastne tuto je taká cestička, čo bolo vidno z diaľky. Ja som myslel, že to bude nejaká betónová cesta, ale aj tak paráda, sme vyšli hore. Celkom vysoko, tak sa ideme pozrieť na tú kaplnku. A tam ako je ten kostolík veľký, takto, tak vlastne tade to potom pôjdeme tak, až potom za to naspäť do Čertižného, Habury, Borova, až sa dostaneme do Medzilaboriec. Všimli sme si na dverách, že je napísané, že keď opustíš túto kapličku, tak musíš za sebou zamknúť dvakrát. Takže vyzerá to tak, že asi budeme môcť ísť dovnútra. Možno to už je plné. Áno, je dobré. 18.7. tu niekto bol. Ešte raz si natočíme túto nádhernú panorámu. Zopakujem, kde sa nachádzame. Nachádzame sa pri tej kaplnke, pri tej kapličke, čo sme ju videli z dola, z diaľky na tej križovatke, ak sa odbačalo, tuším, na Komanču a Tilavu.
A myslím si, že je čas sa rozlúčiť, Damianko. Čo na to povieš? Rozlúčime sa z takéhoto nádherného miesta, z Jaslisk v Poľsku, teda z Poľska. Zajtra už ideme domov, zajtra nás čaká cesta. Tam, kde my bývame, tam, kde my žijeme, tam, kde je naša mamina, Damianko, tam, kde je tvoja sestrička Šarlotka. Pevne verím, že sa sem ešte niekedy vrátime. Je tu naozaj nádherne. A čo chcem ešte povedať? Tam v tej kaplnke bola tá kronika, taká kniha, tam sme si napísali, čo si prajeme. To nepovieme, ani sme to nechceli natočiť na video, ani sme si to neodfotili. Necháme si to pre seba, ale keď sa sem niekedy zastavíte, tak si skúste pozrieť podľa dátumu, kedy sme tu my boli a dozviete sa. 18.7.2024. Prišli sme sem, teda nie sem, ale do mesta Medzilaborce v pondelok. Útorok sme boli jazdiť v Kalinove a na Danovej. Tam sme museli bohužiaľ cestu troška, alebo teda jazdu trošku skôr ukončiť kvôli tomu, že bolo veľmi škaredé počasie. Teraz je nádherné počasie. V stredu sme boli v Habure. Jazdili sme Habura, boli sme pozrieť Knieža Laborec, potom sme boli na Chvastejove, chceli sme prejsť aj do toho, nespomeniem si teraz, áno, na ten vodojem, ale bohužiaľ ako neľutujem. Cesta bola uzavretá, alebo teda cesty, sme sa dozvedeli, že je tam veľa motorkárov alebo štvorkolkárov, tak oni to uzavreli. Tak sme sa potom vrátili naspäť. A dnes je vlastne štvrtok, to je taký náš posledný deň, kedy jazdíme a išli sme Čertížne, teda z Medzilaborec sme vyrazili, Čertíž na hranicu a zišli sme do takejto krásnej dediny, ktorá sa volá Jasliska. Tuto teda končíme náš výlet, zajtra je piatok, zajtra ideme naspäť domov. Za mňa máme zážitky. Spoznali sme nepoznané. Myslím si, alebo teda pevne verím, že sa sem ešte niekedy vrátime. Pôjdeme ďalej, pozrieme sa aj na tú Komanču. Môžeme si pozrieť aj iné lokality. Slovensko je krásne, je dobré ho spoznať. Ja osobne nie som nejaký typ, ktorý by išiel k moru, ale najradšej by som si sadol na túto štvorkolku a touto štvorkolkou prešiel celé Slovensko. Takže Daminko, posledná veta. Majte sa krásne. Ďakujeme, ak ste si pozreli naše videá. Ak ste nám dali like, poprípade nejaký koment, môžete sa s nami spojiť. Máme Instagramový účet, TikTok. A čo vám popriať? Prajeme vám ešte krásne leto, krásne prázdniny a pevne verím, že už to nebude za 2 roky, ale že sa uvidíme oveľa skôr. Majte krásne leto, lúči sa Radoslav a Damian, skakajúci Damian. Takže papa! Tam som na konci videa povedal, že Slovensko je krásne, ale my sa nachádzame v Poľsku. No. Sorry. Ale berem to ako súčasť Slovenska. No.